musíš mi vysvetliť alebo objasniť jednu vec. Na veľmi veľa kúskov bola ešte cenovka a visačka. No to preto, lebo som to nestihla ešte dávať dole a ja mám strašne veľa vecí, ktoré ešte ani nestihnem poobnášať, pretože si nakúpim tieto levnejšie veci, jak hovorili dievčatá, a chcem si to obliec a proste si to ani neoblečem a takto mi to ostane aj doma a potom to porozdávam. My sme to preto vlastne sa ťa chceli na to spýtať, lebo sme tomu nerozumeli, že tam bolo strašne veľa vysačiek. Veľa. A i tých šňúrek jenom z toho už, no. No ja musím říct, že tá jedna kabelka z té tvojí milované značky, kabelka jako fakt pěkná, mne se líbí, je asi už teda starší podle těch poutek, což je jako v pořádku, jako normální, to se prostě opotřebuje. No tú kabelku už vôbec nenosím. A to vidět s tým prachem právě. A ten prach to... sa ospravedlniť, lebo to som ani nestihala, však dojdeš domov unavená, nestihneš to ani a ešte, aby som to ešte čistila a tak, takže... Nevím, každý si najde čas. Stačilo to jenom otřiť hadrem. Ja kabelky neoprašujem, nemám na to ľudí. Tak Janka, na budúce, lebo teraz zajtra ja nosím v kabelke vlhčené utierky, tak no. Povedz, že to radši. Mám hadru na boty, tady mám. Áno, mám tady fakt rúžovou. No. No tak Jani, za mě je to určitě asi výmluva. Každý máme aspoň 5 minut času ten hadr namočit a utřít aspoň tu kabelku. No tak co bylo ještě takové úsměvné, tak jsme tam našli, nebo já jsem našla list normálně ze stromu u tebe. Aha. U jedných bod, taky z tvojí značky, takových těch hnědých. Na tých bílých, ale v tých hnědých. Ja som dávala do krabice, v krabice bol listy. Myslím si, že na základe tohto je Janka taká trochu lenivá. Za mňa, ja by som tie kabelky asi troška očistila. Už predsa len bolo vidieť, že toho prachu tam bolo troška viac, že mohla si si na to dať pozor. Ja mám tiež dve deti, hej, a takéto veci, na to si nájdem vždy čas, je pár sekúnd. Teď som mňa takové dva stejné styly bot, takové nazouváčky vlastne té značky. Áno. A tam tie jedny, tie bílé, už byly takové... už jako vypadá, že jsou použité. Prostě a už aj no, to byly použité to panky, které ráda nosím přes leto. Jako je mi to jasné, že to nosíš jako takže, ráda. No. Takže aspoň jako takhle, ale že kolem těho značku takové už zažloutlé, prostě jemně, že už to bylo také. Oni se tak kupili. Tak se koupili. Vážne? Tak se kupili. Tak to by som šla reklamovat. No. Tak to bych vrátila. To se tak kupili. To vůbec nejde dole, to jsou tak, keď si to dáš na internet, tejto značky, tieto šlapky, či sandálky to boli, tak oni boli také, mne také došli a tie som povedala, že sú nažloutlé. Jej, a čo hovoríte na môj športový kotík? No vieš čo, mňa si sklamala, lebo som tam čakala nejaké rukavice alebo vrece, že prinesieš. No, to som mala pôvodne plánu. Plánu? Pláne? Dať tam tie rukavice, ale som ich zabudla. Videli ste moje násadky tam, áno, ktoré nosím? Áno. Trošku sme sa smáli, pretože tam na nich byla rtenka. Áno, áno. Hej, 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 hej. No, tak to bolo takové ako... No. To som tam nechala na schvali až ten rúž vlastne. Pusinky nám posíláš. Ne, to, aby ste vedeli, že vlastne to ide na zuby. A na tie zuby to nosím vtedy, keď vlastne mám sparing s dievčatami. Abych ti teda dala nejakú radu nejakou, ja bych určite nejaké ty kousky víc jako opečovávala. Musím říct, že ta jedna asi nejdrahší kabelka, tak ta byla úplně jak nová, jako to musím říct. Ale třeba ta právě byla aj o 2000 viacej. No jasné, mi je to úplně jasné. A třeba ta s tím prachem, jakože třeba zkusí to jít nějak do opravny, nebo toto, i ty boty, jako kdyby se to nějak dalo. Možná ještě jsi tam měla sportovní podprsenku, tak ty nitky ošmykat trošku. No určitě jsem, jakože já to berem, že som si ju mala dať vyčistiť alebo tak, ale ja proste som tak zaneprázdnená, že bola som rada, že som si donesla tie veci. Jani, nevyhováraj sa a priznaj si, že si lenivá, ako kabelka je utretá za 2 sekundy. No tak Jani, ja som byla vlastne fotiť jednu billboardovú kampaň, byla som ve škole, stihala som to vyžehliť, vyprat, stihala som utřiť všechny podrážky, asi okolo mých 20 bod, ktoré mám. Ne, to nie sú teda všechny, ale mám. A myslím si, že těch 15 minút sa jako dalo najít. Takže sa ospravedlňujem za to a ja fakt som zaneprázdnená, ja mám aj pestunku, takže ja sa za to nehambím. A tá pestunka nemohla pomôcť troška to počistiť, alebo... Pestunka mi drhne kabelky. Keď hodne domov, tak ich bude drhnúť ona. Ale tá kabelka to už byl fakt extrém. Tak zase tady sme ale v modní show, chápeš? Takže aspoň to jenom tak sfouknú ten prach z toho, to už som ale udělala ja mimochodem.
Tak ďakujem, že si to urobila za mňa. Ja mám na to ľudí, ináč. Fakt. Mám na to ľudí a hovorím, ospravedlňujem sa za to a idem do modnej show. No však jasne, že idem do modnej show, ale tak... Myslím si, že ostrihnúť štítky zo šiat alebo vyčistiť prach na kabelke nezaberie až tak strašne veľa času. Mne to príde trošku, že to sú výhovorky, hej, však 2 minúty si nájdeš, ale zase ospravedlnila si sa, takže to príjmem. Jankine argumenty boli za mňa troška výhovorky.